Čo je ďalší diel lidi? Ne, ja som sa spadnul sem. No tak, však ale opoň, že som tu dať ešte jeden. Ups. Videla? To, však ale Zoberaj mňa? Neuvidíme sa asi tam. Dobre, tak počkajte, ja tu spadnem kúvam. Nekúvam, ja som omylom. Iba ja na motorečke. Idem nejako pomaly. Ja? Ja si zruším dom, ja som dom. Chalania? Daru vidíš? Napadol sneh. Napadol sneh. Hej, všimol som si. Napadol sneh, to je super. Neviem ako vy, ale ja idem niekoho vykrásť. Daru idem vykrásť týpkov. Viktor, kde máš bana, keď ho tu už nemáš? Ja som si ho zrušil. No tak to je super. A kde ste vy? Ja tu vykrádam týpkov. No daj, môžeme sa Ešte ísť. som žiadneho nevykrádol, ale... No, na skateboarde to vidíte. No? Dajú, že tu niekoho vykrádame. Máme to vypnúť! A lidi, no proste napíšte mi do komentáru, kedy sa chcete na mňa prihlásiť. Daro! No. Lidi, tak sa uvidíme na budúcom dieli, tak zatiaľ čau! Čau!